Oceľovú konštrukciu začali v Ostravských Vítkoviciach pripravovať už na jeseň roku 2014. Prvé kusy začali do Bratislavy privážať práve v čase, keď Ivo Nesrovnal na radnici vystriedal dovtedajšieho primátora Milana Vtáčnika. Stavba mala už vtedy asi dvojmesačný sklz a bolo jasné, že pôvodný termín odovzdania 31. august sa určite nestihne. Stavba totiž mala viac problémov, ako sa očakávalo. Nálezy nepredpokladaných inžinierských sietí alebo teda iných polôch na Šafarikovom námestí na Štúrovej ulici a teda samotná Štúrová ulica, kde teda to asi zaskočilo všetkých aj správcov. Počty tých sietí a vlastne to, že v podstate není možné alebo nebolo možné pokračovať podľa tých pôvodných projektov a všetko sa muselo projektovať na novo. Veľké obavy boli aj pred prvým vysúvaním konštrukcie. Tu začali zvárať na Petržalskej strane a postupne ju po etapách posúvali ponad Dunaj. V tej prvej fázi tam to bolo o tom, že vlastne tu na Slovensku ani v Čechách si nikto na to netrúfol. To vám poviem otvorene, takže sme museli ísť za hranice. Pomocnú ruku tak podali odborníci z Holandska, ktorí na seba prebrali najväčšiu zodpovednosť a pustili sa do technologického postupu, aký sa u nás dovtedy v takejto podobe nepoužil. S nimi sme išli do toho, s tým, že my sa to ešte chceli pozichrovať tým, že naši projektanti to počítali a sme porovnali projektantov versus naši, či to sedí. A ku podivu musím povedať, že do nejakých 3% sme sa fakt trafili, pretože ten prvý výsun, ten bol fakt kľúčový, dostať sa na ten pilier P34. Slovenský architekt Michal Krištof, ktorý získal cenu za spoluprácu na projekte Českého pavilónu, na výstave Expo 2015 v talianskom Miláne si však myslí, že Bratislava pri tomto projekte mala využiť najmodernejšie technológie. Tým, že vytvárame nejakú repliku, tak ten most má možno, že dvakrát toľko ocele, ako by stačilo mať, keby sa urobila nejaké moderné riešenie, ktoré maximálne čerpá z tých najnovších možných technologických postupov a tak ďalej. Primátor Ivo Nesrovnal bol počas odovzdávania stavby mestu rád, že sa v stanovenom termíne stihlo dokončiť to, čo mal prefinancovať Brusel. Ja som spokojný s tým, ako to vyzerá. Je to pekná, krásna stavba. Bratislavčania dostali nádhernú ďalšiu dominantu. Podľa Michala Krištofa však Bratislava nevyužila šancu na vybudovanie novej skutočnej dominanty. S novou oceľovou konštrukciou sa ale podľa neho dá pracovať. A možno, že niekto skúsi urobiť aj nejaký malý mestský zásah do tohto nového mostu, aby ho možno, že urobil ho nejako špecifickým a zobral to ako takú kostru, na ktorú je možné v budúcnosti vytvoriť nejakú novú vrstvu, ktorá by mohla byť nejaká špecifická, že by to nebola len replika. Mladý slovenský architekt však veľmi pozitívne hodnotí pešie lávky a vyhliadkové plošiny. Tie totiž ponúkajú verejný priestor, ktorý Bratislava doteraz nemala. Ivan Janko, RTVS.